ľudia, vítam vás z dnešného videjka a dneska budeme ľudí totálne naštvávať tým, že budeme v všetkých hrách. Samozrejme už sa teším, keď pridajú na tohto tu Uja Angela mutáciu. Dúfam, že bude dobrá. Teda, čo mutáciu? Som dopletený. No, skrátka, Hypercharge, to je jedno. Na začiatku, nechcel by som hrať tieto úplne najnižšie ranky moje. Lebo vlastne botov to nenaštve, hráčov to naštve o dosť viac, tak ja mám aj to na Power 1. Toho nebudem upgradeovať. Mohol by som skúsiť zahrať trebárs. Takú Shelly by som si... OK, dám si Bellu. Dám si ju na knockouty a budem totálne spamovať tie palce hore. Jako? Ja si myslím, že ich naštvem až moc. Ja si to myslím dosť. Typek Barley z našeho týmu má Diamond a ďalší typek má Gold. Čo je fajn. Dobre, dobre. Dnes na začiatku mojou prioritou je ich naštvať. Tak, poď. Nemáš na to nás poraziť. My prispieme do tohto eventu. A ozaj, nezabudnite. Palce hore. No, krásny kill som dal. Akurát, že vôbec. To je jedno. Oni tu nemajú žiadneho totálne na blízku brawlera. To keby mali, tak to by mi nepomohlo. Ja som mŕtvy. A to originál. Ok, ja sa mi pomstili za tých všetkých palcov hore. Ale myslím, že toto prehráme. Král. Ja taký král. Ani čítať neviem. Ohoho, dali sme prvý win. Chcel by som dať Beu na rank 20, ale to asi sa nepodarí, keďže ju nemôžem, nechcem upgradeovať. Fajn, epic, star drop, skin na Taru. No, nice. Tara. Pohode. Tak. No. 1000 blinkov, tak by som si kúpil na nejaký fajnový skin. Nemám na nič žiadny. Tento je pekný. Aj tento, ale ani na jeden z nich nemám. 1000 blinkov, ok. Tak kúpim si trebárs. Toto je jediný skin? Ok, tak keď je jediný, tak si ho asi musím kúpiť. Mám ten skin. Mám ho, teraz už iba idem do ňoho. Tu dám si toto. A ešte si sem dám, aby som ľudí ešte viac naštval dislike. Ja si myslím, že ja tých ľudí dneska vytočím totálne tými lajkmi. Ale dobre, dislike akože... Dislike nepomáhajú, ale... Jeden mytik a diamond na ranku 12. OK, to bude asi celkom dobre. Nezabúdame. No poďme. Be cool. Už sa naučím sa jej hláčky. To bolo fajn naučiť sa jej hláčky. Akurát jediné, čo viem, je be cool, pretože to je najviac cool. Je to jedine, že to boh vie, ako cool je. Ma nezabije na ranu, ale ja ju, hej. OK. 1v3 klač. To nevyzerá úplne tak, že by to mal dať. Skôr to vyzerá práve naopak. Môžem použiť gadget. Jaj. Ja zabudám. To tých ľudí totálne vytáča, ako ja som to nečakal. No, ten Rico AFK a Nani použil práve ultinu. Yes, dal som double kill a umrel som. No, nevadí, bolo to 2 za 1. Dúfam, že to neprehrajú. Ok, tá Nani to zabila na ranu. Toho gasa. Ďalšia výhra. Ja dám aj svoj rekord v trofeách, lebo hodne som spadol za Mika a za Edgara, to sú moji dva najviac trofy brawlery.
Gold, Bronze a Diamond. To je náš tým. Všimol som si ten nepriateľský, lebo ako sústredil som sa skôr na ten náš, ale to je jedno. Dobre. Tak, dal som hit tomu 8-bitovi, myslím, že som jeho trafil. Skrátka viem, že som dal hit. To je najdôležitejšie. Ja som nemyslel tento veľký útok. Nemôžem riskovať. Krásny kill. Ako ja fakt dneska dám aj ten rank 20. Ja som ani neveril, že sa to dá na takomto nízkom poweri. No, ja verím, že neumreš, Gray. Nie si snad taký nubák. OK, to dám 1v1. So Squeakom. Že bohužiaľ není najlepší brawler. No keď je celkom silný. Tá silná. Brawler je to silný, postava je to silná. No, krása. Dal som 1v1, čiže keby to bolo nejaké ťažké. Gray AFK, nevadí. OK, ale ja mám problém, že mňa tí brawlery zabijú hneď. Mám ešte menej životu, jak tá Maisie. On zabila Spajka. Ja neviem, možno to len random typla, ale mne to prišlo, že jednoznačne vie, čo robí. 1v2. To asi nedám. Rozlúčim sa s nimi palcom hore. A to sa s nimi rozlúčim určite. No, prehrať som nemusel, ale ako nie som na 11, aby som to dával 1v2 klače. Aj na sedmičke by to išlo, keďže ju mám na sedmičke. Áno, to je jedno, skrátka aj na 8 by to išlo možno. Akurát, že vôbec. Tiež jedno. OK, Spike je mŕtvý, dávajú 2v3, ale už je to iba 2v2. Predstav si, to dáš. Nie. Jak to mohla prehrať? Super. Star player je nepriateľský Squeak, tak nebudem hrať trochu iné postavy. Môžem si dať Tika. Mohol som. Dúfam, že bude ten Tik silný. Jako som ho veľakrát hral. Ja neviem, jak išlo získať táto mutácia. Bo ja som vtedy už hral, keď boli mutácie. Hrával som to veľa. Grandil som to získať. Všetky mutácie, ktoré som mohol. To je silné, wow. OK. Asi môžem použiť toto, aby som zabil Squeaka, ktorého nezabijem. No, tak to je problém. Ja som fakt nezabil toho Squeaka, to je fakt ako... Aimiť za ňoho je hrozne hard. To na neho zabije na ránu. Aj keby mal plná hápka, by ho zabila na ránu. Aj tá Bea. To sú dva jasné damage brawlery, keď sa chce. Ale všetko ide, keď sa chce, že? On to fakt dal? Nebudem o tom hovoriť, on dal asi 1v3, myslím. Nebudem vám ich posmelovať, že hrajú dobre, akurát proste trošku prehrali. Sa každému stáva, rovnako ako sa to práve stalo mne. OK. No, Shelly je mŕtvá. OK, to dáme. Akurát, že nie. Dúfam, že hej, ale ako nevyzerá to. Komentujem, že to nevyzerá najlepšie pre nášho Rika. Pre nášho Rikočeta, akurát, že vôbec. No, Rikočet z novoveku. Tak by som ho mohol nazvať. Silný je ten Riko, ale...
On je ultimátne silný, hlavne keď má star powerku. A tento, to vyzerá, že kľudne môže byť aj na power 1. A čo keď má teraz ten Rico ultinu? Čo s tým po šéfi? Nič, lebo mu ostane 60 hápok a dá to. Musím to brať športovo. Tak toto vyzerá dobre. Ešte nám hneď umrel ten Rico, ale vyzerá to mega dobre. Pre nás! Yes, win. Mám win zatýkam. Rank 12. Ako mohol by som si ďalšieho brawlera? Treba z belku. Tu mám na power 6. Jako... myslím si, že som ho nepodcenil, keď som ho ďalej nepušoval. Hráme proti Drakovi. 8 Drak Gold versus Bronze a 2 Silver. Takže problém je v tom, že to sú dve legendárky a mytika. Celkom silné postavy, tak to bude asi ťažké, čo? No hodne. OK, umrel na tú Willow. Nemá šancu, yes. Použijem teraz zase ultimátku za tú belku. To čo je? To je krásne. Buď na Surge alebo na Draka. Podľa mňa sú rovnako silní. Obidva rovnako brovka. To vyzeralo dole, ale už to vyzerá celkom dobre. 2v1 dáme. Samozrejme, že nie na blízu. Na blízu by nás mlátil obidvoch, ale OK, dobrá hra. Začal sa darí. Ja myslím, že 65 je môj rekord, aha. To má 63, tak mohol by sa stať Stewart. Ten by mal dobrý. No. Ako? Dúfam, že to dáme. On má... Počkať, napíšte mi do komentáru, že či sa mi to iba zdá, alebo má reálne Stew ako gear, že keď použije ultinu, tak toto. Že vždycky, keď použije ultinu, tak to vystrelí pred neho nejaké čmuhy. Bolo jaké. Čo? No, to som mohol dať, nevadí. No nevadí, musím ich provokovať, jasné, nevedia hrať, to je jasné. Nevadí, dúfam, že tá Janeta dobre dostane. Paštejt, palce hore. OK, teraz je... To šoška. A ten event má byť, aby si nebol toxic. A on práve že začína byť. Ja si myslím, že polka ľudí práve že začína byť týmto toxic. No vtedy ani neboli. Začali ľudí totálne štvať. Mŕtvi. Easy. Nice, mám rank 11. No, mohol by som dať 200. 10 200 trofej dneska. To by bolo fajn. Musím uznať. No. Hele. Dajte to takto. Že polka hráčov ani nemá emote tohto. Ani ja som to nemal, kým nezačal ten event. Takže počkať, keď niekto bude ma chcieť provokovať. Tak uvidieť, čo je to výprask. A to doslova. OK, toto nevyzerá dobre. Ale že vôbec.
Oni sú traja, my sme ešte dvaja. My sme ešte už len dvaja. Chester môže dať Piperku na blízko, ale nemusí. OK, to nedáme 1v3 klač. Ono to ide. No to som ale mohol dať. Ako keby, že sa fakt snažím. No. No. To nejde. Sú hrozne silní. Tam Mandy dala 1 kill, tak jak ja. 1v3 klači dala 1 kill. No. Som sa o ten 1v3 klač pokúsila. Moc nevyšiel. Myslím, že Ems by mohla byť dobrá voľba. Uvidíme. Ja mám na prvé 8 a na tier 15. Čo je celkom nepomer pre mňa. OK, tak toto nevyzerá dobre pre nás. Pomáhame tomu. Nevie o tom evente. Nesleduješ Bravo Talk, alebo čo? A každý, keď môžeš, tak spamni toto, aby si získal 5 Legendary Star Dropu a aby si z toho získal 5 Legendary Brawlerov. Vieme, či šťastie možno. Možno získaš aj 1 000 000 gemov. No tam tak trošku, nechcem nič hovoriť, ale pochybujem, ale zrovna taký zvyhrá. Čo by získal 1 000 000 gemov? Normálne to by bol jak Nulz Brawler. Nulz Brawler. Nulse. Vieš čo dáva hejty, je toxic. Zatknite ho, Bravo Stars. Je toxic. To je zakázané. Po novom je to fakt zakázané. A nie vo forme, že by ťa zatkli za to. OK, to dáme. Bez problémov nemôže dať 1v3 klač. B nie je vzorná brawler na 1v3 klače. Tak. Vezme round 1. Pokiaľ ste nevideli moje posledné video, čo je chyba, pokiaľ ste ho nevideli, tak si ho chodite pozrieť, ale skrátka tam som pozeral Bravo Talk. A hovorili tam zo pár dôležitých vecí. Ale nehovorili zo pár možno ešte dôležitejších. Piperka, to ste si mohli všimnúť, to bolo fakt ľahko prehliadnutelné. Teda neprehliadnutelné to bolo. To ľahko neprehliadnete, len také. To sa často nestáva takéto. A tam bola Hypercharge na tuto, jak sa volá. Na Piper. Čo si možno poviete, že dobre, pridajú Hypercharge na Piper, čo s tým? No lenže oni pridávali niekedy viac Hyperchargeu a ja som myslel, že toto má byť nejaký extra update. No tak som začal pozorne pozerovať. A zistil som, všimol som si, že tam je taká maličká vec. Skutočnosť je taká, že pridajú Hypercharge aj na Angela, ktorá mám na tier 24, ale stále iba na power 10. Ale keď dáte na toto video 10 lajkov, tak ho dám na 11 a ako náhle vyjde mutácia na Angela, tak jo aj mutácia, ja som zblbnutý z tých mutácií. Hypercharge na Angela, tak ju kúpim. Čiže hype 10 lajkov. A môžete napísať taktiež komentár, aby ste podporili štatistiky, ako sa to povie. Skrátka, on si to potom rozpošle viac ľuďom a tak.
keď napíšete koment. Čo môžete napísať komentár, keď chcete. A môžem vám dať aj na neho srdiečko. To nie je žiaden problém. Jeden ťuk nezaškodí. Tak sa tomu hovorí. Ok, po mne nejdú žiadny na blízko brawlery, ešte ani raz nešli. To je zvláštne. Ha, jak ju rašneme. M zabýva vždycky celkom pomalá. Ale hen tak bola rýchle, jak blesk, jak namydlený blesk. Asi na ne počkám. Použijú ultinu, použijú. Tak čo? To nefungovalo jak malo. Ja neviem úplne jak malo, ale je dôležité. Myslím si, že to malo trošku inak fungovať, že jo. OK, krásny kill Broku. Dostanem že do mňa like. No. A ja už sa blížime k tomu cieľu 10 200 trofej. Že už vám ani neviem čo povedať moc. Teraz budem skôr tryhardiť, aby som naštval svojich nepriateľov. Viem, že sa mi pusa nezavre. To je pravda. Bohužiaľ. Oni sú hlavne na blízo. To znamená, že ako Poko bude mať proti nim výhodu, samozrejme, keď zabijeme Greya. Grey je dosť silný brawler, na Poka je to strašne silné. Ja som za Poka zabil Jackie. Na blízo. Ako chápem, že to asi nebol úplne najlepší hráč, ale čakal som trošku viac. Nepoznám niekoho, kto by neporazil Poka na blízku. To porazí aj Piper. A samozrejme Domsen Crucifix, aby vedeli, s kým sa zahrávajú. Čo povedám, s čím? Že toto je skôr, jak to povedať, šmejt s gitarou. Jak postavám. No, ako ešte 2 trofeje. A toto video bude vtedy končiť. Ale keďže som vám už povedal všetko, tak už sa na to teším celkom. Aby som toto video mohol nazvať push, ale provokujem protihráčov. Tak to musím ešte dobehnúť. Všetko, čo mi chýba. Tu máš medveďa. Naštveš ma a poletíš. Dobre, nejaký toxic societ. To môže byť ako Tomar 753, to je youtubera proste. Ako veľa ľudí sa za ňoho vydáva. A kedy sa hovorilo dokonca, že ti budú padať legendárky vraj. No, nepadlo ti ich veľa. Aj tak, nakoniec. Krásny kill. A teraz už ideme proti Primovi. A za 2 hodín. No tak, ako ja by som to videl už ako koniec tohto videa. Prajem vám pekný deň a čaute.